Víkend v Seredi patril predovšetkým deťom. Vďaka úspešnému hlasovaniu získali nové detské ihrisko. V sobotu si symbolický kľúč od preliezačiek a hojdačiek prevzal primátor mesta. Uplynulú sobotu sa v Seredi uskutočnilo slávnostné otvorenie detského ihriska Žihadielko. Obyvatelia mesta si ho vyklikali v internetovej súťaži známeho obchodného reťazca. Mesto získalo vyše 200 tisíc hlasov. Pásku na ihrisku v hodnote 87 tisíc eur prestrihli deti, na ktoré čakal bohatý program. Z nových hojdačiek a preliezačiek sa už čoskoro budú radovať aj deti v šali. Aj toto mesto vyhralo v internetovej súťaži. Práce by mali začať 20. júna a odovzdané by malo byť 9. júla.